Páni, Levi z nás môže mať radosť. Dostali sme nové inštrukcie. Ha, sláva, sláva, sláva. Nech žije Andrej Varhola. Mm. Nech žijú prache. Aha. Nech žijú veľké Slováci. Ura, ura, ura. Všetko je v suchu. Si sa zbláznil? Čo je? Stopy sa predsa zahladzujú. Správne, hadinko. Ideš podľa plánu. Správne.